Ďalší krásny deň pred nami. Včera, ako sme v noci prišli do Podbrezovej, nenašli sme žiadne ubytko na spanie, tak sme to vyriešili tak, že sme šli do susednej dedinky, kde sme ho našli. A dneska máme pred sebou dlhý deň. Bude to náročné, lebo napríklad Matúš, člen našej výpravy, má svalovú horúčku. Pán kameraman, máte odtlaky všakže. A sme veľmi v očakávaniach, že čo nás bude čakať dneska. Ideme na to. A kde teraz? Tady to. To je skrátka. Určite? Hej. A teraz? Pravdepodobne... Tady to. Musíme ísť po zelenej. Poďme. Poďme. Šlapanička, veľa šlapanička, brejčka, veľa. Matúš! My sme tu už boli na p***! Jak boli? Zmija! Nefilmuj to. Nefilmuj to. Áno.